Či si dávate nejaké predsavzatia a ako sa vám darí ich plniť? Predsavzatia sú niečo, čo si povieme, že niečo by som chcel zmeniť, dosiahnuť, možno si našetriť. Ako sa vám darí napríklad si šetriť peniažky? No ja si ich skriem akože do nejakej peňaženky, mamina mi vždycky zamení za 100, potom mám potom za 1000 a tak. Ale ja som mala asi 30 predsavzatí na nový rok a ani nič mi nevydržalo. A podľa čoho si si dávala tie predsavzatia, akože si ich mala tak veľa? To si tak veľa vecí chcela zlepšiť? Mi sa obrazne, ale ako no asi hej. Tak a čo napríklad tam také bolo, aké predsavzatie? Neviem, no chodiť na nejaký pohybový krúžok a zlepšiť sa v ňom, lebo ja chodím na karate, ale to už mám aj žltej konci na pásy. No už som sa s tom zlepšila, čiže som aspoň jedno. Sa ti to podarilo splniť. A čo ti pomáha, keď už teda vravíš, že áno, už vieme, že si sa zlepšila v tom karate, si mala aj nejaký taký cieľ, že budem viacej trénovať, alebo poctivejšia príprava, alebo aj mimo karate športovať? No, chodím s maminou na turistiky ešte, lebo mamina, ona teraz cvičí veľa a ona povedala, že, lebo tam bol ten beh mieru, a no, ja som tam chcela ísť, ale mamina povedala, že ak s ňou budem chodiť každý deň na turistiku. A chodíš? Hej, ale nie každý deň, ale víkendy, áno. A kto ešte má nejaké predsavzatie? Ja som hrozne chcela chodievať na hokej, tak som si povedala, že budem chodiť. Chodíš? Hej, ale ja som sa musela aj naučiť na... Ja som sa musela naučiť aj na korčuliach. No, ja som vedela, že so zúbkami, ale bez zúbkov neviem ešte. No viem, no viem. A ja... Som chcela chodiť na tanečnú a vybavila mi to moja rodina, tak teraz chodím na tanečnú každý pondelok a sobotu budeme vystupovať. Výborne, takže tu ďalšie predsavzatie, čo sa podarilo plniť a plní sa? Ja som si vždycky prijala chodiť buď na výtvarnú, na ktorú aj teraz chodím, potom aj na koli, ktoré ma hrozne bavia a najviac si prajem, aby moja mamina bola vždycky zdravá, šťastná a usmiatá. A teda, keď už sa vám veľmi nechce... trebárs ísť na tú tanečnú, alebo na tú výtvarnú, alebo na to karate, tak čo robíte, aby ste sa presvedčili? Ja nepoviem, lebo v tej zúžke je taký taký strašný chlapec, Miška z Rebena ho pozná, on je veľmi strašný. No tak ja vždycky poviem mamine, že nechcem tam ísť, poviem jej svoje dôvody, že prečo tam nechcem ísť, ale ona mi to vlastne povolí. Ja väčšinou tam chodím rada, ale niekedy, keď sa mi nechce, tak si niečo vymyslím, že ma bolí hlava. Ale to málo kedy robím. No a keď vieme, že sa nám nechce, ale vieme, že preto, aby sme dosiahli trebárs ten lepší pás, tak tam musíme ísť, tak ako bojujete s tým, že sa vám nechce, aby ste sa same seba tak sa nažhavili alebo namotivovali? Ja keď tam prídem, tak už vlastne tam sú aj kamarátky, tak už to je zábava, tak už prosto ma tá nechcenosť opadne. Čiže pomáha ti, že tam je nejaký kolektív napríklad dobrý? No napríklad ja keď idem, dajme tam v pondelok ako dneska na tanečnú, tak vždy si poviem, joj, to bude zase nuda, to tam zase budeme iba trénovať. A zrazu tam uvidím kamarátky a na konci, ešte že som sem prišla. Ja si niekedy poviem, že tam nechcem ísť, ale musím sa prekonať, tak tam idem a mám tam aspoň kamarátku, jedna z... tejto, zo Žiarnovice, jednu tu akurát mám z mojej triedy, Mišku z Rebenu a vždycky si uvedomím, no, že vlastne tam mám aj svoje tie kamarátky. Dávali ste si tento rok nejaké predsavzatia? No, ani veľmi nie, lebo beriem toľko druhov liekov, že až mám kamen ladvine, prasknutý stavec, laktózu, tak... Takže... Možno niečo také o tom, čo sa týka toho zdravíčka, že treba predsavzatie trošku ináč sa stravovať ako doteraz, alebo tak? No ale ja mám dietu, takže ja si nemôžem vyberať. Áno, čiže podľa tej diety. Vlastne aj to je nejaký cieľ, dodržať ju, že? Áno, musím, pravda, že bo ináč by som už bola v žiari v nemocnici. A keď ste trebárs boli mladší a ešte ste boli v takom produktívnom veku, aj ste si dávali nejaké ciele, ktoré ste chceli dodržať? No, neviem, ako by som na to povedala, no, že som mala dve deti, však dcera má 58 rokov, syn 54, ten vo Švédsku teraz robí.
No a vnúčence, tak predstavzatie toto mám, že... Práviť s nimi čo? Áno, áno, že chodím k nemu. Teda aj k tým vnúčencom. Či si dávaš nejaké predstavzatia? Áno, dávam. A dodržiavaš? Raz za 3 roky sa podarí. A máš vždy nejaký plán, že toto by som chcela dosiahnuť, a si to treba spíšeš? Nepíšem, ale plány mám, určite mám. A sú to dlhodobé plány, na niekoľko rokov. A takéto dlhé predstavzatia. A čo všetko preto musíš spraviť? Alebo je tam, že to je tak dlhé? Že je to v čase, akože dlhé? Že nedá sa to skôr, ako za tých pár rokov? Chceš počuť príklad? No, napríklad. Dobre. Sľúbili sme si, že budeme pracovať na tom, aby sme splatili dom čo najskôr. Nedalo sa to za rok, za dva, ale trvalo to 10 rokov napríklad. Ale bolo to predsavzatie, na ktorom sme robili dlho. Super. A keď treba, ja neviem, človek asi musí aj viac pracovať a už si koľkokrát povie, že nechce sa mi, nevládzem, tak čo je také, čo ťa poháňa dopredu? Iba splnenie toho plánu, alebo aj máš nejaké iné vychytávky, tipy, ako to dosiahnuť, ako sa premôcť? No, vždy si poviem, že sa chcem mať lepšie. Mm-hmm. A to je taký môj, neviem, taký motor, taká hnacia sila. Mm-hmm. Pre seba, pre deti. Áno. Mm-hmm. My už sme sa bavili trošku o tých predsavzatiach. Čo vám pomáha ich dodržiavať, keď si nejaké dáte alebo nejaké ciele? Asi neviem. Asi len to seba zaprenie, že keď si poviem, že niečo fakt chcem, tak sa snažím to držať a niekedy mi to vyjde, niekedy nie. A si to napíšete alebo len tak poviete? Asi si to udržiavam len tak mysli. A treba z nejaký plán, ja neviem, dokázať niečo za určitú dobu, tak vtedy si to aj rozkuskujete, že každý deň spravím toto alebo každý mesiac toto? A to si už potom zvyknem aj do poznámok do mobilu napísať, keď mám niečo také, že napríklad, ja mám tento mesiac chcem niečo a ďalšie niečo, tak vtedy si to spravím taký plán sám pre seba. A keď sa vám veľmi nechce dodržiavať ten plán, máte nejaké tajné tipy, ako sa premôcť? To, na taký tip by som potreboval a zatiaľ som ho nenašiel. To predsa vzajte byť milší. Tam máte nejakú taktiku na seba? Áno, hovorím, to bola tá vznetlivosť a častokrát potom, keď som aj na toho otca bol zlý, tak ma to neskôr mrzelo, tak preto som si povedal, že na niektorých ľudí budem milší a nebudem tak nerváčiť. Ono potom je, pomáha byť milší sám k sebe, aby sa človek sa to potom nepeckoval asi, že? To sa darí? To je ďalšia vec a zatiaľ sa to darí tento rok, no ale ešte sme na začiatku. Dobre, a je nejaký veľký plán, cieľ, predsavzatie, ktorý ste si pre tento rok dali? No, chcel by som čo to precestovať tento rok, lebo minulý rok vlastne aj ten predtým som kvôli práci skoro nikde nebol, dá sa povedať, takže chcel by som nielen všetko utratiť za materiálne veci, ale chcel by som precestovať toho niečo tento rok, takže určite cestovať by som chcel viacej. Že určite už máte aj nejaký prvý plán a prvú cieľovú destináciu, je tak? Zatiaľ som chcel ísť, mali sme aj pracovne ísť do Ameriky tento rok, len sa nám to nepodarilo, tak by som zatiaľ chcel ísť do Anglicka. Zatiaľ moja prvá destinácia, viem, že také aj je to, že aj na víkend sa tam dá ísť na otočku, že nie to ďalej a tie letenky sú lacné, tak chcel by som vidieť Londýn prvé, to je také, že ešte cez zimu sa tam dá ísť a potom cez leto dá kde k moru. No tak smelo, do toho budeme držať palce.